Súčasná medicína sa rozvíja aj v oblasti estetickej chirurgie. Čím ďalej, tým viac klientov využíva nové, moderné techniky skrášľovania. Zmenšovanie či zväčšovanie prsníkov, korekcia viečok, nosa a jaziev, odsávanie tuku, odstráňovanie znamienok, liposukcia, lipolifting a mnoho ďalšieho ponúkajú kliniky estetickej chirurgie. Kým na západe ich nájdete niekoľko, na východe Slovenska takéto služby ponúka len jedna. Podľa doktora Michala Jalčovíka záujem ľudí o tento druh skrášľovania rastie rovnako ako pokrok v modernej medicíne. Rozdiel eviduje najmä v odstraňovaní tuku. To je rozdiel medzi klasickou tumescentnou a laserovou lipolízou, že v minulosti sa ten tuk v podstate neuvoľňoval, len sa to napustilo infiltrováno tumescentným roztokom a potom sa to v podstate odsalo. Musela byť celková anestéza, lebo toho roztoku trvalo kvantum. A teraz ten laser to v podstate zvládne s 1 litrom tumescentného roztoku komfortne v lokálnej anestéze. Takže to sú tie prednosti. Je to už menej invazívny zákrok v kategórie malých ambulantných chirurgických, ale si myslím, že veda je tak pokročila, že za chvíľučku zase príde niečo nové. Kým pri klasickej liposukcii hrozilo riziko embólie, dnes toto riziko odstránil laser, ktorý spoľahlivo urobí hemostázu. A o čo majú pacienti pri estetickej chirurgii najväčší záujem? V lete sú to doménové formovanie, čiže v podstate liposukcie. Máme mezoterapie, robíme neinvazívne, potom sú to ešte tie neinvazívne kavitácie a v zime zase epilácie, odstraňovanie znamienok robíme laserovým prístrojom a sklerotizácie cievok. Laserovú liposukciu podstúpila aj pacientka zo Žiliny. Tuk sa snažila dlho zhodiť cvičením. Podľa jej slov po 4 deťoch však kilá tak ľahko dole nejdú. Ste sa rozhodli naozaj len kvôli tej kráse, kvôli takejto stránke? Nie aj kvôli chrbtici, lebo jednoducho to, že som mala nejakých 5 kg navyše, mi jednoducho blížilo na chrbticu. A ako dlho ste sa snažili tie kilá zhodiť v posilovni? 10. mesiac. Intenzívneho cvičenia a jednoducho žiaden výsledok, stále ten istý bol od pásu. A že sa mi to tak rozdielilo na také 2 kopčeky, akože iba tu na... Takže to tak zvláštne to vyzeralo a každý si stále myslel, že čakáme ďalšie bábätko. Čiže myslíte si, že nie na každého teda platí to, že cvičením sa dá ten tuk strátiť? Určite nie. Zákrokom na klinike sa však ešte nič nekončí. Podľa doktora Michala Jalčovíka tuková bunka sa na novo množiť nebude, môže však dorásť. Dôležitá je preto opäť zdravá životospráva. Znížiť príjem, zdravo sa stravovať, zvýšiť trošku pohyb a vtedy spolu to má efekt. Klinika estetickej chirurgie na Puškinovej ulici 2 v Košiciach je jedinou na východe. Funguje od marca a za 8 mesiacov podobné zákroky absolvovalo viac než 60 klientov. Pre televíziu Zemplín Anna Činčárová.